že máte na to 3 lúzy, máte tu všade Stardropy a na konci máte melódy. No a je tu len 4 stage, sú tu len 4 stage. Lebo chceme akože zistiť, že čo bude s tou melódy, či dostanem 1900 kreditov alebo tak. No. Čaute, budeme sa pri novom videu z Brawl Stars a dneska po dlhej dobe máme Brawl Stars. Ja viem, prepáčte, že som to nebol 3 týždne, teda asi 3 týždne, neviem. Máme tu ale veľmi takú vec, pretože je brawler zadarmo. Áno, je brawler zadarmo ale musíte si za ňo odohrať. Ak prehráte, tak nič sa nestane. Potom som si spomenul, že som tento update vôbec skoro nenatočil, takže zakliknite tu like, odber a my môžeme ísť na to. A môžeme si vlastne teraz otvoriť rýchlo aj shop, lebo 30 kreditov, ok. Za chvíľku budeme mať maxa, ako mi to teraz seká, neviem prečo. Ide mi to nejako moc pomaly. Dobre. Ja si tu všetko vyklikám a pozrieme sa, či máme na nejakú oferku, lebo ja tu proste všetko kupujem, čo je blbosť. No, nemáme na žiadne, ja som to vrábal. Nechceme ťa, dobre. Ideme sa pozrieť na questy. Dobre, tu nič nemáme moc dobre. Dobre, takže poprvé musíme odohrať kontest, lebo máme 15 tiketov a akože neodohral som. Ja už moc neodohrávam tieto kontesty ani nič, lebo ma už to nebaví, už som nový update nejaký. Ale tuto je Challenge Melody version, takže to je vlastne niečo, že máte na to 3 lúzy, máte tu všade Stardropy a na konci máte melódy. No a sú tu len 4 stage. A melódy ja mám, takže chcem vedieť, či dostanem 1900 kreditov, alebo čo? Lebo ak dostanem nejaký pin na melódy, tak akože budem moc sklamaný. A musíme si vybrať nejakého dobrého brawlera, ktorý by sa tam hodil. Viete čo? Nejdem hrať s Edgarom. Idem hrať normálne s nejakou normálnou postavou. Takže Spajkyča. Nie, ten je moc. Dobre. Ideme si zahrať najprv s Crowom. Ja viem, že je úplne taký divný, ale OK. Ja by som si nejaký skin kúpila, nejaký, že tento asi. Lebo ja akože fakt nemám na tie drahé skiny. Lebo neviem prečo. Dobre, equipneme si ho, wow. Ešte by sme si mohli kúpiť na ňo aj pin nejaký, akože. No, tento by sme si mohli kúpiť. Dobre, ja si tu idem kúpovať piny. Dobre, máme kúpené piny. A my si ideme teda zahrať za toho Crowa prvú hru. No a ako to dopadne, to neviem. Dúfam, že dobre. No a fúha, lebo chcem akože zistiť, že čo bude s tou melódy, či dostanem 1900 kreditov alebo tak, no. A ešte vás chcem poprosiť, že aby ste tu zaklikli odber, pretože sa snažíme dosiahnuť 100 odberateľov. No a do konca tohto roka chcem dosiahnuť 100 odberateľov, čo dúfam, že sa mi podarí, pretože chcem... Yes. Dobre, lebo chcem proste dať tých 100 odberateľov, takže tak. Ešte, že to je limitovaný brawler, ten, jak sa volá, ten buzzer rakeťák, lebo akože mne úplne leže na nervy. No a oni vyhrávajú, akože to sa mi nepáči. No tak to som úplne zbytočne urobil, akože s touto vetičkou. Ježiš, on má 480 HP, jasné, teraz vyhrá, teda. Ale vyhrávame, yes. Teraz zase prehrá, že? Yes, poď. Jeden posledný Pavro. Musíte to dať. Ja som zomrel. Musíme to dať, proste musíme to dať. Viete čo, ja tam idem, pomoc. Dobre, máme to. Ježiš, nie. Dobre, 1900 kreditov, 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 1900
nie, nie,
ako seklo... Nie. No tak to sme... No tak to sme úplne... No tak, ja som mal hypercharge rutinu. Ja tam to nejdem, však už mám len 2 lozy, to je úplne... Ja to chcem nejako ošmeť. Dobre, je to jedno. Nedávate mi na výber. Ak vyhrám, tak idem s nejakou inou postavou. Ak prehrám, tak som vážne slabý, lebo to je akože... Proste chcem zistiť, čo je za tou melódy, keď ju mám, takže si dám Edgara. Nekritizujte ma, hej? Wow. A keby tak... Nie sú tu komentáre. Dobre. Wow. Fúha. Teraz to je Frankič. Dobre. A ešte chcem vám niečo povedať, že keď sa snažíme tých 100 odberateľov dať, tak môžete ma odporúčiť aj kamarátom, aj susedom, aj Frankovi. Bože môj, ja tu mám... Sorry za ten zvuk. Sorry za ten teraz zvuk. Počkajte, lebo teraz bude... Dobre. Dúfam, že ma počujete. Dobre, už nič. Dúfam, že ma už počujete, lebo akože to bolo... Ja som ho ošmedil, on dal ultinu a ja som ho ošmedil, haha. Nie, do keľu tá turetka hnusná, pomoc. Húha, pomoc. Kamo, nie, nedávaj tú turetku, pomoc. Bože, nie, dobre, fúha. Tak to je teda, Ježiš. Tak to je teda fakt nos. Dobre, ona si tu dá turetku, hej, dáš si tú turetku. Pomoc! Ja som neušiel! Nie! Dukeľu. Musíme to dať. Proste musíme to dať. Ak to nedáme, tak ja neviem. Musíme to dať, poďte. Všetci sa spikníme proti ním. Pomoc. Nie. On si vyminie útok, jeden, no. Teraz po ňom skočím, haha. Nie, ona to dá zase tú turetku hnusnú, bože. Nie, som si minul. Miau, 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 miau. Rýchlo to musíme zozbierať. Nie, zabite ho. Niekto všetky zabite. My to prehráme asi. Pane Bože! Fú, to si robíš srandu. Dobre. My sa tu musíme ukryť nejako. Dobre, tak pôjdem za Edgara, hej, nechcem ešte prehrať, takže. Dobre. Chcem získať tú melódy, teda čo? Neviem, čo... Melódy 2. Dobre. Poď. Ren. Ja mám taký lag, že to sa nedá porovnať. Aha, ešte tu. No, tak vidíte môj lag, jasné. Aha, 30 kreditov. No, tak to bol shop. Dobre. Game Grab za chvíľku budeme mať za sebou, teda, ak neprehrám hneď všetkom. My si tu dáme trošku timelapse, hej. Túto hru si dáme timelapse, lebo tu sú úplne, že takí šitní ľudia, takže musíme si dať timelapse, hej, takže dávame si timelapse. Ten Meeple, hnusný Meeple, nový brawler, hnusný. Tá jeho ultina. Dobre, vyhrali sme túto hru. A máme tu Stardropu. A ešte niečo v Brawl Passe. Dobre.
Dobre, takže Rare, Super, Epic, potom to môže byť aj Mythic, kľudne. 100 kreditov, dobre, máme tu 10 gamingov, to sa nám hodí, a ešte Stardropu. Že tam bude Mythic. No tak sme na začiatku. No a my pokračujeme zase v tom timelapse. Ja som úplne... To si robíš srandu! Kamo! To čo je? To je nejaký... Proste nejaký úplne, že sprostý hráč. On tam avkuje. Ježiš, Pane Bože, to čo je? Rýchlo! To si robíš srandu! Robíš srandu so mňa! Ty Edgar, ja mu dám normálne, že cheaty, ani tak sa to nedá. Som prehral za Edgara. To je úplne, že to je taký... Nechcem povedať niečo, proste on je úplne... Pane Bože, ja potrebujem tu Melodicopia 2. Ježiš. A musíme zase timelapse, lebo tento tu nejaký, dúfam, že už nikto nestretnem bug, hej, tak fakt, asi sa normálne neviem, zblázním. Takže ide zase timelapse. Ešte, že sme vyhrali. Dobre. Mám si klajmu moju super rare Stardropu. Dobre. Teraz ide Brawl Ball. No a najlepšie na Brawl Ball je Mortis. Ale... No dobre, dám si ho. Dobre. Takže... Ideme si teraz zahrať konečne Brawl Ball. A pozrieť sa, či to bude také ľahké. No asi nie. Ježiš, to čo som urobil, ja som zabudol na U. Povedzte niekto teraz sebe, že som slabý. Fakt. Lebo akože to čo robím také... Čo je? Ja prehrám, stavím sa o... Neviem, o nič. Lebo vyhrám. Vyhráme. My vyhráme. My sa nikdy nezdávame, vyhrávame iba. Teda, až na toho Franka. No jasné, dúfam, že to je tento Frank, lebo akože... Tak to určite nie je ten Frank, lebo ten Frank bol, že najhorší. Dobre. Dobre, toto možno pôjde. No tak, jasné. Ja som taký slabý. No. Ja som úplne slabý. Dobre. Som slávny. Wow.
Nie, to mi neurobíš. To mi neurobíš! Nie. Ty hnus. Sorry za to šušťanie fot, ale proste mám nervy. Ešte, že som to odkopol. Musíte to dať, lebo akože 20 sekúnd máme. Pane Bože, to bude úplne tesné. No. Tak už viem, kto vyhral. A kto prehral. Pane Bože. Dobre. Pane Bože. No jasne, 9 gemov budem utrácať, nie? No to zabudnite, vy šmejdi. Si to len zarobí na tom. Dobre, tak toto nemalo skončiť. No dobre. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite tu like a odber hodiť. No, ja viem, že sme nesteli kontest. Na budúce si ho dáme. No a zatiaľ, čau.